Teraz v kinách a reštauráciách McDonald's. Nájdite si svojich 8 postavičiek. Hrdinou najnovšieho filmu Život chrobáka od spoločnosti Disney a Pixar. Zbierajte aj vy s každým Happy Mealom. Keď zákazníčky prídu do môjho salóna, chcem, aby sa cítili ako v bavlnke. Aneta Šulcbergová hovorí o tom, ako nový Ariel vyperie čistejšie pri 40 stupňoch. Prirodzene všetko musí byť dokonale čisté, pretože pracujem s pleťou. Na pleť používam krémy a bahenné masky. A tieto škvrne sa ťažko perú, keď zaschnú. Pritom ich môžem prať iba na 40-ku. Perieme si sami. Predtým bolo pre mňa ťažké vybrať župany dostatočne čisto. Nový Ariel s bublinkami aktívneho kyslíka preniká hlboko do látky. Tak Ariel odstráni aj zaschnuté čiastočky špiny lepšie než bežné pracie prášky a dokonale preperie aj na 40-ku. Teraz je už jednoduché, aby som mala bielizeň naozaj čistú a žiarivo bielu. A zákazničky sa cítia ako znovu zrodené. Ak chcete čisto sklejúcu sa bielizeň, chcite Ariel. Dobre, dnes nepôjdeš do školy. Hurá! Pozri na kangus. Nafúknuté pšeničné zrná v zlatistom mede. Kangusová dobrota. Ale teraz nie, to ťa priam rozkanguje. To mne nehrozí. Kangusová dobrota. A poďme do školy. Kangus z medu zlatého rozkanguje každého. Vyberte si svet založený na skutočných hodnotách. Poisťovňa Unión. Svet vzájomnej dôvery.